Tohtoročný 7. apríl sa na Slovensku niesol v znamení Dňa narcisov. Charitatívnu finančnú zbierku usporiadala Liga proti rakovine už po 21. raz. V uliciach miest bolo počas tohto dňa asi 16 000 dobrovoľníkov. Patrili k ním aj žiaci a učitelia Holíckej základnej školy na Bernulákovej ulici, ktorí sa opäť zhostili úlohy hlavného organizátora tejto kampane v našom meste. Ako prví podporili verejnoprospešnú zbierku ľubovoľným finančným príspevkom žiaci na základných školách na Bernulákovej a Školskej. V každej stried, ktorú s pokladničkami navštívili, žiacky dobrovoľníci vysvetlili, čo je podstatou tejto zbierky a prečo je potrebné na ňu prispieť. Takže dobrý deň, my sme dobrovoľníci z Ligy proti rakovine a dnes je deň narcizov a prosíme o príspevok pre ľudí, ktorí bojujú s onkologickým ochorením. Takže váš malý príspevok dokáže zlepšiť a pomôcť chorým ľuďom. Týmto ďakujeme, že aj tou najmenšou čiastkou prispiete, pomôžete ľuďom budúcim s touto závažnou chorobou. Dobrovoľníci v rámci zbierky oslovili školy, navštívili rôzne ďalšie inštitúcie a zavítali aj na mestský úrad. Okrem pracovníkov jednotlivých oddelení patril k štedrým darcom už tradične primátor Zdenko Čambal. Podobne ako v tento deň mnohí ďalší, aj on podporil svojim finančným príspevkom konto Ligy proti rakovine. Cieľom Dňa narcisov nie je iba finančná podpora boja proti rakovine v rôznych oblastiach. Kampaň upozorňuje aj na jej výskyt. Pripnutím žltého narcisu ako symbolu nádeje vyjadrili darcovia svoju solidaritu so všetkými, ktorí s týmto ochorením bojujú. Zatiaľ sme sa stretli celkom s pozitívnymi ohlasmi, takže ľudia si aj nás sami oslovia, aj tu pred obchodným reťazcom. Sice nie je také pekné počasie, ale vedia si nás nájsť tí, čo chcú pomôcť. I napriek nevľúdnemu upršanému počasiu sa žiackí dobrovoľníci takmer všade stretli s pochopením a ústretovosťou. Je to dobrý pocit pomáhať ľuďom a onkologickým pacientom, ktorí to najviac potrebujú. Prispievajú ľudia nejakými možno mincami alebo aj nejakou väčšou čiastkou? Určite áno, ale nejde o to vlastne, akou čiastkou prispievajú, ale hlavne, že prispievajú. Úsilie žiackých dobrovoľníkov opäť podporili členovia Holíckej organizácie jednoty dôchodcov, ktorí oslovili okoloidúcich v uliciach mesta. Počas tohto ročného Dňa narcisov boli ľudia mimoriadne štedrí. V Holíči sa podarilo vyzberať doteraz najvyššiu čiastku 3571 eur. Pribudlo k ním ešte ďalších 50 eur, ktorými v predvečer verejnej zbierky prispeli účastníci besiedky základnej umeleckej školy. Výťažok v celkovej výške 3621 eur bol zaslaný na konto Ligy proti rakovine, ktorá ich použije na praktickú pomoc onkologickým pacientom a ich rodinám na celom Slovensku.